Dámy a páni, navrhujem, aby sme prijali následovné uznesenie. Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja poprvé žiada predsedu Košického samosprávneho kraja, aby na základe výsledkov kontroly útvaru hlavného kontrolóra a podľa paragrafu 3 odstavec 7 písmeno C zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 596/2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov odvolal z funkcie riaditeľa školy pána Petra Ivana za závažné porušenie všeobecne záväzných predpisov. Po druhé, žiada predsedu Košického samosprávneho kraja, aby vyvodil zodpovednosť aj voči príslušným odborníkom, voči príslušným pracovníkom, zároveň odborníkom odboru školstva na úrade Košického samosprávneho kraja. A po tretie, žiada radu školy obchodnej akadémie na Polárnej ulici v Košiciach, aby sa čo najskôr zaoberali zisteniami a závermi tejto kontroly útvaru hlavného kontrolóra. Ďakujem vám za pozornosť. Nič sa nezmenilo od oktobra, novembra minulého roku. Ak si to pán poslanec uchopil ako politickú tému, pokračuješ ďalej. Viem, že sú na jeseň voľby primátora, dozvedel som sa, že ideš kandidovať. Chytil si zástavu do ruky, takže berem to aj z tohto pohľadu. Čo sa týka rozdielu medzi výkonom štátnej správy a samosprávou, mrzí ma, že ty sám si v rozhovore na teatri mnohokrát poukázal alebo preukázal hlbokú neznalosť problematiky. Takže v prvom rade daj si zrkadlo pred seba a zhodnoť si to po 20 rokoch svojej práce v samospráve, aké sú tvoje vedomosti hlboké. To je za prvé. A musím na to reagovať, pretože je to skutočne o tom, pán poslanec Bauer. Druhú vec, ja som si ťa vypočul, takže ešte snáď len na odpoveď. Mám tu list ministerstva školstva ako stanovisko, ktoré bolo zasielané kancelárie prezidenta Slovenskej republiky a bolo v kopii zaslané aj nám. Mimo iného sa tu píše: zákonom číslo 230/1994 zbierky zákonom, ktorom sa novelizoval zákon číslo 29/84 zbierky o sústave základných stredných škôl, školský zákon, bola školám daná právna subjektivita a tento status bol potvrdený ustanovením paragrafu 27 zákona číslo 245/2008 zbierky zákonov o výchove a vzdelávaní, školský zákon. Status právnej subjektivity znamená, že škola alebo školské zariadenie, ktoré tento status má, vystupuje ako zamestnávateľ právnych vzťahov vo svojom mene a má samozrejme aj zodpovednosť vyplývajúcu z týchto vzťahov. V oblasti pracovnoprávnych vzťahov to napríklad znamená, že nikto nesmie takéto škole určovať, koho má zamestnať, a nikto nesmie takéto škole ani určovať, koho má prepustiť. Keby si sa tejto otázke troška venoval, pretože si zároveň aj starosta, bol si dokonca aj primátor, bol si dokonca aj predseda Košického samosprávneho kraja, možno by ti to niečo viac hovorilo. Bohužiaľ platí to A, čo som povedal pred chvíľočkou. Čiže v každom prípade vnímam časť svojho vystúpenia aj z tejto pozície, pán poslanec Bauer. V každom prípade hlavný kontrolór je orgánom zastupiteľstva samosprávneho kraja. Je jeho otázkou zastupiteľstva, ako výstupy takéto kontroly príjme. Ja znova zopakujem, pán hlavný kontrolór sa v posledných rokoch opakovane obrátil na orgány činné v trestnom konaní. Či to boli orgány polície, či to boli orgány prokuratúry, alebo iné orgány, finančná správa a tak ďalej. Dovolte mi, aby som ja ako človek, ktorý už nejaký ten rok takisto pracuje v týchto pozíciách a s plnou zodpovednosťou, aby som vyčkal na stanoviska týchto orgánov. Je tu otázka pracovnoprávnych vzťahov súdov a príslušného súdu, aby o veci rozhodol. Nebudem sa púšťať do takých riskantných ťahov, v danom prípade to považujem za riskantný ťah, aby sme následne po 2 alebo 3 alebo 4 rokoch, tak ako to bolo v prípade tiež pána Ivana, ale nie tohto, kde súd rozhodol po 9 rokoch na základe rozhodnutia školskej rady na základnej škole Novomestského, že to odvolanie, ktoré školská rada prijala, bolo protiprávne. A po 9 rokoch dneska škola musí zaplatiť obrovské finančné prostriedky ako rozdiel mzde. Tak ako som musel súhlasiť s tým, lebo mám to taxatívne v zákone uložené, že ako štatúta, či ako primátor, alebo ako predseda kraja som povinný podpísať menovanie do funkcie, tak
povinný podpísať odvolanie funkcie na základe školskej rady. Jak si mám vysvetľovať moment, keď pán Žarna je tu sediaci, v tom čase, ako predseda školskej rady, bez uznesenia školskej rady, keď sa školská rada postavila proti tomu, mi zaslal návrh na odvolanie pána riaditeľa. Bol to jeho osobný názor a nie názor školskej rady. Ja to o tom prvýkrát teraz hovorím, lebo som to nepovažoval za také. Len viete, niekto si toto zastupiteľstvo pomýlil za nejakým orgánom, ktorý v tejto krajine je zriadený a je to súdna moc, alebo sú to orgány činné v trestnom konaní. Toto nie je úloha hlavného kontrolóra. Je to jeho pohľad, jeho názor a pokiaľ to vidí v tejto rovine, samozrejme od orgánov finančnej správy, cez orgány prokuratúry, cez orgány súdov, cez objektívne orgány tu sú, nech sa páči, keď sa táto skutočnosť preukáže, budem konať na základe týchto skutočností, na základe blogov, sociálnych sietí, Facebookov, na základe toho, že rôzne anonymné skupiny ľudí, anonymné podotýkam. Stretol som sa v predvolebnom období, pán Baver, s mnohými podnetmi voči mojej osobe, ktoré boli veľmi, veľmi silné, veľmi, veľmi osobné. Jak horky na bielom koni som kráčal na koni do Košíc. Aj takéto veci sa tam stávali. Neviete náhodou o tom niečo? Nepočuli ste, pán poslanec? Tak ja len tak pre do veci to dávam. Takže stretol som sa so všeličím možným, ale asi je to na Slovensku objektívne a na Slovensku je to asi štýl práce, bohužiaľ, takéto obdobie začalo. Takže ja som si na ňo zvykol. Keď budem mať v rukách relevantné, som právnik, relevantné fakta a nie fakta na tom, že v trende niekto niečo napísal a potom to niekto, lebo asi bývalý vyšetrovateľ polície má svoje dohady a domnienky, tak musím vám povedať jedno, na základe takýchto skutočností ja konať určite nebudem. Keď dostanem relevantné preukázanie faktov, takých, ktoré preukážu